Zdravím vás, ja som Miro Mihálek, člen divadla Spoza Voza. Dnes si prečítame knižku Ako sa farby vymenili od Marcely Mikloškovej. Prvá rozprávka bude žlto-čierna rozprávka, alebo Ako chcela byť čierna vrana žltá. Jedna vrana lietala si kade tade po svete, no najradšej sa stretávala s ďalšími vranami na poli. Tá spolu vyzobávali červíky z pôdy, občas zobli do dajakého semienka. Pozorovali okolie a šuchorili si pieka. Niekedy klebetili o tom, ktorá ich má krajšie, našuchorenejšie, lesklejšie či ešte viac čierne ako vrávrany. Naša vrana však chcela byť výnimočná a vymyslela si, že bude mať svoje pierka žlté. Ostatným vranám o tom nepovedala ani malé krá a zaletela za púpavou. Ahoj, púpava! Nemohla by si so mnou vymeniť farbu, krá? Veľmi by som chcela byť žltá. Prosím, prosím! Prosíkala vrana. Nie, nemohla, odvetila púpava. Keby som bola čierna, nenájdu ma včielky a nemohli by vyrábať med z môjho kvetu. My púpavy sme odjakživa žlté a tak to aj zostane. Vrana sa však nedala odradiť a zaletela do kukuričného poľa. Ahoj, kukurica! Nemohla by si so mnou vymeniť farbu? Krá! Veľmi by som chcela byť žltá. Prosím, prosím! Nie, nemohla, odvetila kukurica. Keby som bola čierna, deti by ma nechceli jesť. My kukuričné klásky sme odjakživa žlté a tak to aj zostane. Vrana sa ani teraz nedala odradiť a zaletela na gazdovský dvor za kuriatkom. Ahoj, kuriatko, krá! Nemohlo by si so mnou vymeniť farbu? Veľmi by som chcela byť žltá. Prosím, prosím, prosíkala vrana. Pip, nemohla. Keby som bolo čierne, moja mamka by ma nespoznala a bála by sa, že som sa stratilo. My, kuriatka, sme odjakživa žlté a tak to aj zostane. Už sa zdalo, že sa vrana vráti k svojim čiernym kamarátkam a prestane vymýšľať o novej farbe pre svoje pierka. Ako tak letela ponad pole, zbadala lám slnečníc. Ahoj, slnečnica, krá! Nemohla by si so mnou vymeniť farbu? Veľmi by som chcela byť žltá. Prosím, prosím, prosíkala vrana. Nie, nemohla, odvetila slnečnica. Keby som bola čierna, už by som sa nepodobala na slniečko. My slnečnice sme odjakživa žlté a tak to aj zostane. To je nápad, krá, slniečko, pomyslela si vrana a obrátila hlávku k slniečku. Ahoj, slniečko, krá, nemohlo by si so mnou vymeniť farbu? Prosíkala vrana. Nie, nemohlo. Keby som bolo čierne, celý svet by zostal v tme. Slniečko je odjakživa žlté a tak to aj zostane. Prosím, slniečko, aspoň na jeden deň si so mnou vymeň farbu. Tak veľmi by som chcela byť žltá ako ty. Nedala sa odradiť vrana.
Vrana, vrana. Len či to nebudeš ľutovať, keď si s tebou vymením farbu. Varovalo vranu slniečko. Nie, nebudem krá. Naozaj chcem byť žltá ako ty. Presvedčala vrana slniečko. Tak teda dobre. Ja si s tebou na jeden deň farbu vymením. Súhlasilo napokon slniečko. Zrazu zadunelo. Zahrmelo. Slniečko zčernelo a všetko naokolo zahalila tma. Tma bola taká čierna, že nebolo takmer nič vidno. Niečo však vidno bolo. V tme vyplašene poskakovala žltá vrana. Keď sa spamätala z prekvapenia, že všade naokolo je čierna tma, čakalo ju ďalšie prekvapenie. Ha, krá, som žltá, krá! Zakrákala radostne. Všetky vrany mi budú závidieť. Píšne sa nadúvala. Keď si našuchorila svoje nové žlté perie, chcela si ísť pohľadať nejakú potravu. Urobila krôčik dopredu, no zrazu brrrc! Narazila na niečo tvrdé. Otriasla sa, urobila krôčik dozadu a v tom bác! Prekoprcla sa a zostala sedieť na zemi. Po chvíli to vrana skúsila znova. Ako sa tak snažila, no za každým sa o niečo potkla alebo do niečoho narazila. Z toľkých pádov bola unavená a v brúšku jej už od hladu brzgalo. V čiernej tme nenašla nejakého červíka, ani húsenicu, či chrobáčika. Krá! Krá! Vrana začala volať o pomoc. Je tu niekto? Nikoho nevidím, všade je čierna tma. Čo len budem robiť, krá? Bedákala vrana. Nik jej však neodpovedal. Všade navôkol bolo ticho. Ani vtáčik nezačvirikal, ani včielka nezabzučala, ani vetrík nezaspieval v korunách stromov. Svet zrazu zahalila čierna tma. Darmo vrana volala na svoje kamarátky, na žltú púpavu, na kukuricu, na kuriatko, ba aj na slnečnicu, no nikoho nevidela. Nikoho dokonca ani nepočula. O, slnečko, prosím, vymen si so mnou farbu, ja už nechcem byť žltá, chcem byť čierna ako predtým, prosíkala vrana. To nie je také jednoduché, vrana, ozvalo sa s tmy slniečko. Dostala si, čo si chcela. Teraz budeš žltá. Nie, ja už nechcem byť žltá. Som hladná a neviem si nájsť v čiernej tme potravu. Som sama a v čiernej tme neviem nájsť mojich kamarátov. Krá! Vysvetlovala vrana svoje trápenie. Až keď prejde deň a noc, potom si znova vymeníme farbu. Povedalo slniečko a pomaly sa kotúľalo po čiernej oblohe. Vrana zostala sama. Bola hladná a bola aj veľmi, veľmi smutná. Oľutovala svoj nápad vymeniť si farbu a túžila byť opäť čierna ako jej kamarátky vrany. Dlho predlho sedela v čiernej tme a premýšľala nad tým, aký bol svet krásny, keď nám svietilo žlté slniečko. Ako rada pozorovala púpavy, kukuricu, kuriatka na gazdolstve či krásne rozkvitnuté slnečnice. Spomínala na svoje čierne pierka, ktoré sa na slnku krásne leskli a ich farba všade navôkol vynikala práve tým, že bola čierna. Krá, keby som tak mohla vrátiť všetko späť. Krá! Vzdychla si vrana a od únavy zaspala. Prespala deň, prespala noc. Ráno sa svet zobudil do jasného žiarivého dňa. Slniečko pošteklilo svojim teplým lúčom vranu
po zobáku. Vstávaj, už je nový deň, pozdravilo vranu slniečko. Ahoj, slniečko, mala som zlý sen. Snívalo sa mi, že som si s tebou vymenila farbu. Spustila vrana a rýchlo si obzerala svoje pierka. Ach, vrana, vrana, ty si už nič nepamätáš. Čudovalo sa slniečko a dodalo. To nebol sen, to sa skutočne stalo. Čo si si želala, to sa ti splnilo. Vrana od údivu otvorila zobák. Ale čo to? Zobák má žltý. To máš za to, aby si nikdy nezabudla, že si raz chcela byť žltá, povedalo slniečko a žmurklo na vranu. A odvtedy sa naša vrana teší, že je čierna. Keby jej niekedy napadlo meniť farbu, stačí, keď sa pozrie na svoj zobák. Teraz už vie, že každý má zostať taký, aký je.